bolesti sú naspäť. Sú silnejšie. Nedá sa to nejako utlmiť. Pracujeme na pľúcach, nebude to trvať dlho. Ty neumieraš. Tie pľúca sú fajčiarske. Ten chlapec nikdy nefajčil. Hrával poker. Kto hrá poker bez cigár? S infekciou sme sa mýlili. Myslíte výlučne seba. Nebude ich možné transplantovať. Doktor House. Dnes o 20:55 na Wow.